Dobrý deň, volám sa Ludmila Sodro, pracujem ako architektka a s manželom a 2 deťmi žijeme na Kolibe už 13 rokov. Na tomto projekte spolupracujem s mojou kolegyňou. Dobrý deň, volám sa Dana Baláš a s manželom a deťmi bývame na Kolibe 12 rokov. V Novom Meste som vyrastala. Náš projekt rieši ideovú a vizuálnu štúdiu využitia školských a novomestských priestorov a pozemkov pre voľnočasovú aktivitu predškolskej a školskej mládeže žijúcej na Kolibe. Cieľovou skupinou je v prvom rade školopovinná mládež. Problém, ktorý nás motivoval k účasti na participačnom projekte, je nekoncepčný developerský boom. Investori neinvestujú do infraštruktúry, ktorá je na Kolibe už teraz poddimenzovaná. Pribúda veľa detí, z čoho vyplýva potreba rozšírenia kapacity školy a škôlky. Deti na Kolibe majú nedostatočné priestory pre voľnočasové aktivity. Jestvujúca telocvičňa nezodpovedá veľkosťou počtu žiakov a nemá šatne. Škola nemá odborné učebne, školský dvor je tiež potrebné revitalizovať. Ako ďalší problém vnímame, že Koliba nemá multifunkčný priestor pre športové a kultúrne aktivity občanov Koliby. Riešenie vidíme vo vytvorení ideovej a vizuálnej štúdie, ktorá zosumarizuje reálne potreby detí a mládeže žijúcich na Kolibe. To znamená vytvorenie auditu súčasného stavu. Do riešeného územia plánujeme zapojiť zelenú zónu nad zástavkou MHD a súčasťou bude aj dopravná štúdia na vyriešenie kritickej situácie kolízie medzi MHD, osobnou dopravou, chodcami a školákmi. Rovnako nie je vyriešená statická doprava, čiže poddimenzované parkovanie pred školou aj škôlkou. Výsledkom projektu bude architektonická štúdia, ktorá bude zahŕňať návrh priestorového usporiadania a funkčného využitia školských a novomestských pozemkov, návrh novej budovy telocvične a multifunkčné ihrisko nad telocvičňou, premostenie a pripojenie zelenej zóny ku školskému dvoru, pre školu vyriešenie chýbajúcich šatní a odborných učební, zlepšenie situácie s parkovaním a komunikáciou medzi školou a škôlkou. Čo sa týka rozpočtu, suma kompletnej projektovej dokumentácie je 9500 eur, preto žiadame v rámci participatívneho projektu plnú sumu 5000 s tým, že potrebné dofinancovanie si zabezpečíme z vlastných zdrojov. Cieľom našej aktivity je podanie hotovej projektovej dokumentácie na patričné úrady so žiadosťou využitia finančných možností, ako sú dotácie, európske fondy, nórske fondy alebo finančná podpora Bratislavského samosprávneho kraja. Ďakujeme všetkým, ktorí podporia náš projekt.